Dobrý deň, dámy a páni. Chcel by som sa vám prihovoriť od jazierka Lužný les v Turánoch a porozprávam vám trošku históriu hodiniek Volna Levo Čís. Toto sú tie hodinky. A toto je jazierko Lužný les v Turánoch. No, tieto hodinky, už prvá taká zmienka o hodinkách vznikla v roku 2014 v Kilheime v Bavorsku, v malom mestečku v Nemecku. Tam som nakreslil prvé hodinky, ale to bolo, že pod KTR produkt, Kilheim Touristic Resort akože produkt, že chcel som pre to mesto niečo, že urobiť že značku hodiniek. Ale vtedy som ešte žiadne hodinky nevyrobil, žiadne som nedal vyrobiť, len to zastalo na papieru ako voľná, Ľuboš Voľná koncept. A potom, keď som musel odtiaľ odísť, vrátil som, prišiel som na Slovensko, tak zase som také, vymyslel som mikronárod Turianske kniežatstvo a vymyslel som aj, že hodinky pod Turianskym kniežatstvom, pod mojim mikronárodom, bude sa volať Voľná Vočis. Ale dal som aj vyrobiť hodinky Voľná Vočis. Dal som ich aj vyrobiť. A potom, ako som ich dal vyrobiť, som zistil, že Voľná Vočis existuje, že sú to hodinky, je to ruská značka, Voľná Vočis je ruská značka, vyrábajú ju Švajčiari, tieto hodinky. No a tak som musel vymyslieť niečo trošku iné, takže dal som ako Voľná Ľuboš, tak Voľná L, Vočis. Takže je to trošku iné, je to také ako keď máte Adidas, čínsky, je Abibas, alebo tak, že je nejaká značka, čo pod môjim menom Voľná Ľuboš, Voľná L, Vočis. Moje hodinky, ak chcete podporiť Turianske kniežatstvo, tak sa dajú aj kúpiť. Dal by som vám ich vyrobiť. Cena hodiniek by stala 49,99. Pozrite si, je to, majú kožený náramok. Sú celkom pekné. Je tam moje logo. Celkom fajn. Sú trošku, nie sú až také najkvalitnejšie. Nie je to švajčiarska práca. Je tam moja značka, tak ak by niekto chcel podporiť Turianske kniežatstvo, môj malinký mikronárodík, tak budem vďačný. A týmto asi ukončujem trošku tú históriu, aby ste vedeli o tých hodinkách. A prajem vám krásny piatok a nádherný víkend. Majte sa krásne, dovidenia. Voľná Vočis. Voľná Vočis, Furčentum Turani, Turianske kniežatstvo. Voľná Vočis v Turianskom jazere. Furčentum Turani.